Ľudia, natáčali sme Ice Bucket Challenge. Takto sme dopadli. Kejko sa na mňa nebolo, to nemohla so mnou natočiť. No ľudia, urobíme to aj práve z toho vlogu. Pre Ice Bucket Challenge. Aby sme podporili deti s mentálnou to, neviem či. Počkaj tu. Dobre, stačí. Ahojte. Máme tu nový vlog. No, tento vlog je ani neviem o čom. Dneska je pondelok. Ja sa snažím naučiť rozštep. Ja som ho ako malé decko vedela. A už ho neviem. Ja vám ukážem môj rozštep, ktorý je úplne o ničom. To je všetko. Počkajte. Viacej mi to nepôjde. A chcem vám ešte povedať, že ja mám takú Pandora na ramok. Ani sa stratil jeden korálik. Je to problém? Áno, je to problém. Pretože som 75 eur. Áno, 75 eur a ja som ho stratila v škole. Takže sa s ním môžeme dobre rozlúčiť. No dobre. Ja som sa sem prišla rozcvičiť. A keď tak potom vám dám vedieť. Keď sa niečo stane. Ty koky. Sme v Košiciach. Nie. Dobre. Sme v Košiciach. Dneska som bola na čokotretre, áno, pomáhať vlastne na hode. Som zapichovala také paličky, kebyže do zeme a potom sme merali a dostali sme aj také superové palička, ktoré sme potom museli vrátiť. Takže, čaute ľudia. Teraz sme prišli domov. Neviem, či vidíte, koľko je hodín. Ale ja vám idem urobiť haul. OK, takže mám tu takéto modré tričko. Ďalej tu mám takéto Nike tričko a ešte jedno tričko, takéto. S tričkami by to bolo asi všetko. Potom tu mám takéto kraťasy, jakébyže teplákové. Potom tu mám takéto Nike Pro šedé kraťasy, modré Nike Pro kraťasy a ešte mám takúto dlhú čiernu sukňu. To je všetko. Prišli sme domov, že extrémne neskoro. Je už 9:30 a berte si, že my sme iba teraz prišli domov. A ja si ešte potrebujem urobiť skincare a dať sa do poriadku a proste nájsť sa a takéto blbosti. No, každopádne asi sa vám ozvem. Prepáčte, keď fúdim do toho mikrofónu, ale je to proste moja prvá skúsenosť s takýmto mikrofónikom. Čo som to chcela povedať? No, neviem. Dobre. Možno vám ešte ukážem moju rutinu, možno nie. Uvidím, že ako to budem stíhať časovo. Uvidíme sa na budúce. Na budúce, akože myslím to, že zajtra, alebo takto, hej, nie že na budúce, že na budúce. Chápeme sa. A ospravedlňujem sa za zvuky v pozadí. Dobré ráno. Teraz je 6:53 a idem sa namroviť. Použijem tento korektor. Neviem, skedy ho mám, od mamky ho mám. S takouto hĺbkou. Počkajte, skedy ho úplne mám. Mám to si ešte trošku zablendím, ale na kamere to vyzerá oveľa horšie jak v reáli. Teraz použijem toto. Tak som si to dala sem.
Teraz použijem túto Queen vodeodolnú maskaru. Áno. A na to si dám trošku ešte tejto mojej. Tá už nie je vodeodolná. A ešte použijem tento blush. Ja mám pocit, keby na tomto oku som mala menej myhalníc. A ešte si trochu fixnem obočie. A trošku nezdiam. Ešte vám ukážem môj fit. Ľudia, musím vám povedať, čo sa stalo dneska a včera v škole. Včera bola tá čokotretra a my proste, keď sme prišli dnu, tak sa tam naťahovali dvaja chlapci. Proste také klasické naťahovačky, no a oni sa už potom začali škrtiť. No tak jej... Budeme hovoriť ten, čo mal červené kraťasy, ten, čo mal modré kraťasy. No a ten, čo mal červené kraťasy, na ňo chcel skočiť a ten, čo mal modré kraťasy, sa mu uhol. A ten, čo mal červené kraťasy, takto spadol na zem, ako na podlahu. Viete, jak to buchlo? Tak ako dosť dlho tam ležal na tej zemi. Tak potom prišli učiteľky a tak. Takže toto. No a dneska, čo sa stalo? Boli dvaja chlapci. Ja som toho nevidela. Tamto som videla na vlastné oči, ale toto som nevidela, to som sa iba dopočula. Že proste zase dvaja chlapci, ale z inej triedy, hrali na haňačky a jeden ho takto proste za tričko potiahol. No a ten druhý, čo proste, neviem, jak vám to vysvetlím. Dajme, že rúžové kraťasy potiahol za tričko, modré tričko, hej, takže rúžové kraťasy potiahol za tričko, modré tričko ho takto hodilo z skrinky a jeho proste takto, že silno toto, no tak potom mu dal ešte jednu pesťovku, takéto má napuchnuté oko. Ten, čo modré tričko, tak bude mať trojku zo správania a rúžové kraťasy, to som si práve nešla prezivky. No tak, to neviem, že čo sa stalo, ale bude mať problém. Takže, tak. A teraz pri Gregorovej škôlke sa stala nejaká nehoda, že, čo tam bolo, Gregorko? Chcete hasiť sanitka. Takže ja neviem, že čo sa ako deje dneska a včera. Ja som si stávala na policajnú pičku a som sa ani
No, budem sa snažiť vám sem hodiť aj niekde fotku tej skrinky, ja som si to odfotila. A napíšte, či aj vám sa stalo niečo takéto podobné. Ide tu Kajka a ide na ňu robiť prank. Držte mi palce, nech to vidie. Ja tam wiem, to nie byłam. Nie wiem o niczym. Nie wiem, o czym rozprawiasz. Mama Gregorka. Gregorik, chodź, to się się. No, takže dneska je štvrtok, nie, dneska je streda. A je sobota. A zajtra je sviatok a my nejdeme do školy, že? Neškrtné. To čo má byť? Ideme si pozrieť to video. Nebude pršať. Je mi to jedno! Jaj! Nebola som si. Kde dávaš telefón? Poď babučina. Ja natáčam. Kde dávaš mobil? Na zem, ale ja natáčam. Ale kde ho mám dať? Na svoje topánky. No ne, heureka. Nechytaj za tej sviečky. Budem sa nechytať, takto tam na ňu pôjde. A lop! Bože! Jej, to je zabava. A poď, a idem, a bum. Natoč ma. Nebude pršať. Je mi to jedno! Jaj! Nebola som si. Kde dávaš telefón? Poď babučina. Ja natáčam. Kde dávaš mobil? Na zem, ale ja natáčam. Ale kde ho mám dať? Na svoje topánky. No ne, heureka. Nechytaj za tej sviečky. Budem sa nechytať, takto tam na ňu pôjde. A lop! Bože! Jej, to je zabava. A poď, a idem, a bum. Natoč ma. Čaute ľudia. Ahojte. Ja 10:30. A my ideme von. Na kampošku. Kajka ide dneska domov, lebo zajtra sa ide do školy. Takže... Takže tak. Pre toto. Takže takto dá. To si prehnala nejak, nie? Ty debil. A teraz, aby si nemala málo ďaleko. Môžem si ísť dať mamile, ja si teraz vám Ty sprostania jedna, to uvidíš, čo ti ja urobím. To je tvoja chyba. Ešte budeš? Budem. Mare, fuj slinu tu máš.
Mami, mobil. Dobre. Na teba kajka. Počkaj, natoč nás. Na teba kajka, dobre? Odfoď. Ty to odfoď. Dobre ľudia, takže Kajka už išla domov, pretože zajtra je škola. Ale ja zajtra do školy nejdem, pretože pôjdeme na taký menší výletík, proste kvôli nejakým veciam. Tak pôjdeme na nejaký taký menší výletík, tam prespíme jednu noc, takže zajtra nepôjdem do školy, takže sa môžete tešiť na ďalší vlog. A vlastne toto je koniec tohto vlogu. Dúfam, že sa vám náš vlog páčil, a keď sa vám náš vlog páčil, tak ďakujem, že ste to dopozerali až sem a chodíte nasledovať na naše Instagramy. A voláme sa tam Diana Demko 12 sa tam ja volám. A Karin sa volá Karin Karamanová alebo Privata Karin. No a vlastne tam máte všetky videá. A Dia a Karin, áno, Dia a Karin. Tam hlavne máte všetky videá, čo sme natočili spolu, tam dávame všetky videá. Takže tak, vidíme sa v ďalšom vlogu. Ahojte!